Väčšina ľudí cestuje do práce a školy autobusom alebo vlakom. Nie je potrebné pravidelne cestovať na to, aby sme videli, ako po niektorí znehodnocujú samotné autobusy a vlakové súpravy, či už hrubým poškodzovaním alebo tzv. Grafitmi. Nasledujúca reportáž je zameraná na problematiku grafitov práve na vlakových vozňoch. 2 roky platí novela trestného zákona, ktorá ukladá tvrdšie tresty pre sprejérov. Nielen vozne sú obeťou vandalizmu, v neposlednom rade sú tu aj rušne, železničné stavby a mosty. Nielen vonkajší, ale aj vnútorný priestor vagónov je poškodený od sprejérov. Plocha jedného vozňa predstavuje 90 až 94 m2 a na jej kompletné vyčistenie je potrebných 130 až 215 tisíc slovenských korún. Osobné vozne, ktoré sú radené do kategórie Intercity, špeciálne vozne a pre medzinárodnú prepravu sú vyčistené od grafitov kompletne. Na vozňoch bežnej prevádzke a pre nedostatok financií čistia len plochy, na ktorých je popis vozňa, pretože to je podmienka vlastne prevádzky železničných vozidiel. Poškodené plochy sú ošetrené antigrafitovým náterom, ktorý pre dostatočne vybaveného sprejera nie je veľkou prekážkou. Sprejery striekajú svoje grafity aj na takéto vlakové súpravy a tým sú prezentované občanom na celom Slovensku. Možno táto osobná prezentácia je dôvodom umiestnenia týchto kresieb práve na vlakové vozne. Za tento rok až do 18. februára môžeme konštatovať 8 postriekaní osobných železničných koľajových vozidiel, ale už sú z toho 4 objasnené, to znamená, že sprejerom pravdepodobne odbilo. Ak sa polícii podarí chytiť páchateľa, príčine môže byť potrestaný odňatím slobody až na 1 rok alebo peňažným trestom. Niektorým sprejerom však nejaké zákony a tresty za poškodzovanie majetku nič nehovoria a maľujú o 106. Jednak preto, že to považujú za adrenalinovú zábavu, pretože sa ma nechytia, možno aj preto, aby sa ostatní museli len trpko pozerať na to, v akom zuboženom stave sú niektoré exteriéry našich rušňov a vozňov. Pre televíziu Krea, Jan Baček.